26. júna 1991 odišla z domu Diana Lopuchovská. Keďže sa ani po niekoľkých hodinách nevrátila k svojmu malému dieťatku a nezanechala žiadny odkaz, jej najbližší dostali o ňu strach. Nasledujúci deň bolo po nej vyhlásené celoštátne pátranie. V tej chvíli ešte nikto netušil, aké prekvapujúce odhalenia sa skrývajú za jej náhlym zmiznutím a aké hrôzostrašné zistenia čakajú kriminalistov zaoberajúcich sa týmto prípadom. Polícia začala preverovať všetky okolnosti jej neočakávaného zmiznutia. Vypočula množstvo svedkov, vďaka ktorým sa postupne objavovali stále nové skutočnosti. Kruh podozrivých sa začal uzatvárať a stále častejšie v ňom figurovalo jedno meno. To meno znelo Jozef Slovák. Polícia zadržala Slováka a podrobila ho niekoľkohodinovému výsluchu. Nikto nepredpokladal, k akým hrôzostrašným skutkom sa Slovák prizná. Toto je príbeh, ktorý sám odhalil kriminalistom. Je dôležité povedať, že sa priznal k 4 vraždám. Priznával sa postupne a dobrovoľne, ako by sa svojimi skutkami chválil. Jozef Slovák bol 10. marca 1990 podmienečne prepustený z väzenia. Pre vraždu, ktorú spáchal v roku 1979, bol odsúdený na 15 rokov. Vo väzení strávil nakoniec 11 rokov, pretože na základe vtedajšej prezidentskej amnestie bol prepustený. Po prepustení na slobodu sa pohyboval na celom území Československej republiky. Pri zoznamovaní sa s rôznymi ľuďmi používal falošné preukazy, ktoré si sám vyhotovil na svoje vlastné a aj vymyslené mená. Najčastejšie sa preukazoval falošným služobným preukazom, ktorý si vyhotovil z vlastného cestovného pasu. Vystupoval ako major inžinier Richard Forman. Slovák si zhotovil vymeniteľné fólie, ktoré si podľa potreby vymienial. Predstavoval sa ako pracovník mravnostného oddielu Praha, kriminálnej služby Praha, kontrarozviedky, protiteroristického oddielu a podobne. Uvedeným spôsobom zvýrazňoval svoju dôležitosť a ľahšie prekonával prekážky pri zoznamovaní. Zoznámenie sa so Slovákom často končilo tragicky. Bolo tomu tak aj v prípade jeho prvej obete. Takíto ľudia sa radi prezentujú alebo chvália, považujú sa za dôležitejších, chcú si získať uznanie, majú sklon k teatrálnemu vystupovaniu, čo by vlastne mohlo zodpovedať tomu. Zvolil si pravdepodobne spôsob upútavať pozornosť tou prezentáciou ako policajta. Niekto by sa mohol prezentovať ako významný športovec, on si zvolil tento spôsob. 2. augusta 1990 bola v Konopišti, nachádzajúcom sa v Čechách, nájdená mŕtvola neznámej ženy. Pozostatky mŕtvoly boli zahádzané drevom a lístím, telo bolo v značnom stupni rozkladu. Na rad musela preto prísť videosuperprojekcia, na základe ktorej bola ako obeť identifikovaná Monika Ondíková. Vykonanou pitvou sa vzhľadom k pokročilému hnilobnému procesu nepodarilo zistiť presnú príčinu smrti. Avšak poloha mŕtvoly, oblečenie a fakt, že bola zahádzaná drevom a lístím, nasvedčovali tomu, že bola zavraždená. Na základe toho oznámenia od Jozefa Slováka som vycestoval za ním do väznice, kde mi porozprával o jednom prípade, ktorý sa stal v Českej republike v Konopišti. Pýtal sa ma, že či viem, že tam bola vražda. Ja som hovoril, že neviem. A on mi začal rozprávať konkrétnosti, podrobnosti k tejto vražde. Pýtal sa ma, či obeť mala vo vrecku cestovný lístok z určitého mesta do ďalšieho mesta a povedal, aby som tieto okolnosti všetky si preveril a došiel za ním. Počas výsluchov sa Slovák priznal aj k tejto vražde. Spôsob a čas však častokrát menil. Vraždu podľa svojich vlastných slov spáchal najskôr takto. Slovák sa s Monikou Ondíkovou stretol a spoznal v Prahe.
Na jej návrh spoločne odišli do Konopišťa, kde sa ubytovali v hoteli Nová Myslina. Na druhý deň sa išli prejsť do lesa. Slovák sa rozhodol, že sa zmocní peňazí, ktoré mala pri sebe. Namieril na ňu plynovú pištoľ a žiadal od nej peniaze. Keďže začala kričať, vystrelil na ňu najskôr 2 rany smerom na hlavu. Spadla na zem, ale pokúšala sa vstať. Preto na ňu vystrelil zvyšných 6 rán. Po zásahu plynovou náplňou náboja chvíľu chrčala a potom zomrela. Telo zatiahol do lesného porastu, kde ho prikryl konármi. Pri ťahaní tela sa zavraždenej vyzuli topánky, ktoré potom zahrabal neďaleko miesta, kam ukryl telo. Z jej tašky vytiahol peňaženku a veľký zlatý prsteň. Kabelku so všetkými osobnými vecami zahodil pod most vedúci nad kanálom. Jozef Slovák bol pre tieto dievčatá akýmsi idolom a vzhľadom na svoj prirodzený šarm tieto nemal problém vylákať do priestoru, kam ich vlastne chcel dostať. Asi po 4 až 5 dňoch sa vrátil na miesto činu. Zistil, že sa s telom nehýbalo. Rozhodol sa preto, že sa pokúsi zmiasť políciu falošnými stopami. 19. júna opäť pricestoval na Konopište. Vrátil sa k telu zavraždenej a do vrecka nohavíc jej vložil cestovný lístok. Potom išiel na recepciu hotela, v ktorom bol s Ondíkovou ubytovaný. Predstavil sa falošným preukazom pracovníka polície, ktorý si sám vyrobil na meno major inžinier Richard Forman. A z hotelovej knihy chcel tak zahladiť a zničiť údaj o pobyte na Konopi. Vytrhol jeden list. Do hotelovej knihy si totiž nechal zapísať falošné meno, ale adresu trvalého pobytu uviedol pravdivú. Polícii sa podarilo získať plynový revolver. Na základe expertíz zistili, že skúmaný revolver nemôže mechanicky poškodiť ľudský organizmus tak, aby bola spôsobená smrť. Je teda vylúčené, že Slovák usmrtil Ondíkovú spôsobom, ako uvádzal vo svojej výpovedi. Aj na základe týchto faktov nakoniec zmenil svoju výpoveď. Uviedol, že zavraždenú najskôr omráčil výstrelom z plynovej pištole a potom ju dreveným kolom udrel do pravej strany hlavy. Toto drevo našiel na mieste činu vraždy. Teraz však poprel fakt, že by Ondíková mala pri sebe peniaze. Počas rekonštrukcie Slovák ukázal, v akej polohe bola Ondíková v čase, keď na ňu vystrelil. Ukázal aj, kde sa nachádzala, keď ju udrel po hlave, pričom demonstroval intenzitu úderu. Jednoznačne bolo dokázané, že Slovák Moniku Ondíkovú zavraždil. Počas vypočúvania uvádzal také podrobnosti, ktoré mohol poznať iba vrah. Aj keď Monika Ondíková bola jeho prvou obeťou, k tejto vražde sa priznal až potom, čo ho polícia zadržala v súvislosti so zmiznutím úplne inej ženy. Vráťme sa ale na začiatok nášho príbehu. Slováka zadržala polícia v súvislosti so zmiznutím Diany Lopuchovskej. Počas výsluchov sa Slovák rozhodol, že ukáže miesta, kde sa nachádzajú telá ďalších 2 zavraždených žien. Do pohybu sa dalo množstvo policajných zložiek, ktoré mali zabezpečiť, aby Slovák neutiekol. Ako prvé sa rozhodol odkryť prvé tajomstvo, kvôli ktorému padol do rúk polície. Práve v súvislosti so zmiznutím Diany Lopuchovskej ho polícia podozrievala už od prvej chvíle. Ako sme dochádzali do Karpát, do kopca a blížili sme sa k miestu obete, kde bola zahrabaná, Jozef Slovák vetril a hovoril, už sa blížime, už to tu niekde musí byť, už cítim smrad, cítiš to, ten mŕtvolný smrad. A naozaj boli sme už niekoľko desiatok metrov od miesta nálezu. 17. júla 1991 zaviedol kriminalistov Slovák do lesa v Záhorskej Bystrici. Tu im ukázal presné miesto, kde sa nachádzala mŕtvola v značnom hnilobnom rozklade. Na základe zaistených kúskov šatstva a vykonanou videosuperprojekciou lebky bolo jednoznačne preukázané, že ide o mŕtvolu Diany Lopuchovskej. Najzaujímavejší bol však Slovákom uvádzaný dôvod jej zavraždenia.
Slovák na svoju obhajobu uviedol, že počas pobytu na slobode spolupracoval s FBIS. Počas tejto spolupráce získal informácie o tajných kódoch, utajených telefónnych číslach a o číslach bankových kont. Pretože prišiel do konfliktu s vtedajším ministrom vnútra Československej federatívnej republiky v čase od októbra 1990 až do júna 1991, kedy bol vo väzbe pre trestný čin nedovoleného ozbrojovania, tajným písmom vodotlačov zaznamenal všetky získané informácie na listový papier, ktorý mal v cele. Tento listový papier mu jeho spoluväzeň Eugen Eš zobral a napísal naň list, ktorý adresoval svojej matke. Ten bol ale určený jeho družke Diane Lopuchovskej. Po prepustení z väzby potreboval získať späť tento list a preto ju sám vypátral. Vylákal ju do lesa, v ktorom sa o uvedený list pohádali a v hneve ju náhodným úderom do krku neúmyselne zavraždil. Skutočnosť však bola úplne iná. Jozef Slovák sa vo väzbe niekoľkokrát dostal do hádok so spoluväzňom Eugenom Eš. Ich konflikt prerástol až do hádky, v ktorej Slovák začal svojho spoluväzňa škrtiť. Ďalší spoluväzeň však zabránil Slovákovi uškrtiť Eugena Eš. Slovák sa po tomto incidente vyhrážal, že keď bude prepustený z väzby, vyhľadá družku Eugena Eš a nahovorí ju na to, aby ho opustila. Po prepustení na slobodu začal Slovák uskutočňovať svoj plán. Najskôr navštívil matku Eugena Eš. Vyhľadal ju pod zámienkou, že nesie pozdrav od jej syna. K nadviazaniu kontaktu využil poznatky získané v cele, ktoré získal od samotného Eugena Eš. Docielil, že sestra Eugena Eš mu ukázala, kde Diana Lopuchovská býva. Slovákov plán sa mohol začať. Lopuchovskej sa už predstavil ako kapitán Slovák. Sľúbil jej, že vybaví stretnutie s jej druhom Eugenom Eš. K tomuto stretnutiu malo prísť v Záhorskej Bystrici, kde väzni pracujú vo vinohradoch. Svoje slovo zdanlivo aj dodržal. 26.6. sa spoločne s Lopuchovskou spod mosta SMP vybrali do Záhorskej Bystrice. Tu vystúpili na konečnej zastávke a pešo išli do lesa. Diana Lopuchovská s ním išla dobrovoľne v domnení, že ju vedie do vinice, kde pracuje jej druh. Na miesto fiktívneho stretnutia ale nikdy nedorazili, pretože v lese Dianu Lopuchovskú Slovák chladnokrvne zavraždil. Jozef Slovák zavraždil Dianu Lopuchovskú z pomsty voči Eugenovi Eš. Vynaložil veľké úsilie na zistenie adresy a jej vylákanie do lesa s úmyslom zavraždiť ju. Je preukázané, že konal cieľavedome, premyslene a zákerne. Pitva odhalila, že zavraždená mala stiahnutú sukňu, chýbali jej pančuchy a aj spodné nohavičky. Toto všetko vyvoláva domnienku, že Slovák so zavraždenou pred alebo až po jej smrti súložil. Počas objasňovania vraždy Diany Lopuchovskej sa Slovák rozhodol ukázať telo ďalšej, už tretej zavraždenej ženy. V skoré augustové ráno zaviedol kriminalistov na lyžiarsku lúku na Kamzíku v Bratislave. V lesnom poraste ukázal na jamu vo vyvrátenom strome. Po odkrytí kameňov a zeminy sa Slovákova výpoveď potvrdila. Našlo sa telo neznámej ženy, ktorá bola identifikovaná ako Vladislava Maříková. Pitva ani tentokrát kvôli značnému hnilobnému procesu neprezradila presnú príčinu smrti. Slovák sa však počas následných výsluchov priznal, ako spáchal vraždu. Aj tentokrát sa pokúsil zmiasť políciu. Do prípadu zatiahol svojho známeho, ktorý podľa Slovákových slov mal spáchať samotnú vraždu. Polícia preverila množstvo svedkov, ktorí pomohli vniesť jasno do celého prípadu. Preverila čas a miesta, ktoré Slovák vo výpovedi uvádzal ako miesta, kde strávil so zavraždenou posledné hodiny jej života. Zároveň zaistila aj dôkazy, ktoré jej pomohli vytvoriť obraz o tom, čo a ako sa stalo. Vladislava Maříková cestovala z Chebu na Slovensko za svojím priateľom. Slovák cestoval z Plzne do Prahy a následne do Bratislavy. S Vladislavou Maříkovou sa zoznámil vo vlaku a potom už spoločne pricestovali do Bratislavy. Slovák pod nezistenou zámienkou vďaka svojim výnimočným schopnostiam vystupovať príjemne a zdvorilo vylákal Maříkovú do lesa na Kamzík. Je pravdepodobné, že aj v tomto prípade vystupoval ako policajt.
Po príchode na lyžiarsku lúku Vladislavu Maříkovú bez zaváhania zavraždil. Počas rekonštrukcie Slovák uviedol, že v čase, keď Maříková stála pri ňom, udrel ju do krku alebo do hlavy. Po údere spadla na zem a už sa neprebrala. Zatiahol ju do jamy a zahádzal konármi a hlinou, ktoré boli v blízkosti ležiacej obete. Jozef Slovák pri vykonávaných rekonštrukciách alebo respektíve previerkách výpovedí sa správal veľmi iniciatívne, ukazoval, kde zahrabal obeť, názorne ukazoval, ako ju zahrabal pod vyvrátený koreň stromu. Vôbec mu nerobilo problém sa na tom mieste činu znovu nachádzať. A podľa všetkého tieto rekonštrukcie, previerky výpovedí mal dokonca rád, lebo si pripomínal tú situáciu, ten určitý rituál, za ktorého k tejto vražde došlo. Po Slovákovej výpovedi prišli na rad súdni znalci, ktorí sa vyjadrili k spôsobu zavraždenia. Znalec vylúčil, že úder lakťa do krku by mohol spôsobiť smrť. Poloha tela a aj fakt, že mŕtvola bola ukrytá a zahrabaná na mieste, kde bol minimálny predpoklad, že by mohla byť náhodne nájdená, sa stali dôkazom toho, že sa stala obeťou vraždy. Na šatách neboli nájdené žiadne stopy po bodných a strelných ranách. Podľa výpovede znalcov kriminalisti vyvodili záver, že Slovák úderom lakťa zvalil svoju obeť na zem a potom ju uškrtil. Počas škrtenia sa bránila a poškrabala ho pod okom. Existenciu tohto škrabanca potvrdili svedkovia. Miesto, kde bolo telo schované, ukázal samotný vrah. Počas výsluchu popísal súkromné problémy zavraždenej a vydal aj niektoré predmety, ktoré jej po zavraždení ukradol. Slovák sa však nikdy nepriznal k dôvodom, kvôli ktorým spáchal vraždu. V priebehu vyšetrovania sa Slovák priznal k poslednej, 4. vražde. Vyšetrovateľov doviedol na miesto činu, kde ukryl telo. Práve na tomto mieste, neďaleko štátneho sanatória na Železnej studničke v Bratislave, v auguste roku 1991 počas prechádzky lesom našli svedkovia telo mŕtvej ženy. Na základe vykonanej videosuperprojekcie, nájdeného oblečenia a šperkov bola v mŕtvole identifikovaná nezvestná Anna Kráľovičová. Vo výpovedi Slovák uviedol, že Annu Kráľovičovú spoznal v roku 1990 počas návštev u svojho známeho. V deň, keď došlo k vražde, ju náhodne stretol na Železnej studničke. Dohodli sa, že sa spolu pôjdu prejsť do lesa. Počas rozhovoru ho začala vyzývať k súloži. Preto ju udrel do tváre. Po údere začala kričať a utekať preč. Spadli jej okuliare a stratila orientáciu, následkom čoho narazila do plota lesnej škôlky. Slovák sa priznal, že vtedy ju nájdenou palicou silno udrel do chrbta. Otočila sa a ďalej silno kričala, preto ju udrel ešte raz, pričom ju trafil po hlave. Po tomto údere spadla na zem a pokúšala sa vstať. Keď ležala tvárou k zemi, kľakol si na ňu a roztrhal jej košeľu. Z látky košele si natrhal pásiky, s ktorými jej zviazal ruky za chrbtom a druhým pásikom látky ju škrtil. Telo odhodil do vysokej trávy. Na mieste zanechal 3 ampulky od lieku Analgin. Takto chcel pomýliť políciu. Potom z okolitých stromov poodlamoval konáre a mŕtve telo nimi zakryl. Všeobecne hovoril, že mu strašne lezie na nervy, keď ženy, a to bož mladé ženy, sa nesprávajú zdvorilo, keď vulgárne nadávajú. To sú jeho slova.
Stačilo Slovákovi k motívu vraždy neslušné vyjadrovanie sa dievčat? Nik nevie. Ani pri tejto vražde sa Slovák k motívu totiž nevyjadril. Avšak všetko nasvedčuje tomu, že išlo o sexuálny motív. Zistenými dôkazmi bolo bez akýchkoľvek pochybností preukázané, že Slovák Kráľovičovú surovým spôsobom zavraždil. Konal podobne ako v predchádzajúcich 3 prípadoch. Chladnokrvne, premyslene a cieľavedome. Mechanizmus usmrcovania svojich obetí, škrtenie, ani spôsob ukrytia nemenil. Ku každej vražde sa Slovák priznal. Dokonca sám odhalil miesta, na ktorých ukryl 2 zavraždené ženy a rovnako podrobne sa vyjadril aj k miestam, kde boli svedkami nájdené telá Moniky Ondíkovej a Anny Kráľovičovej. Na jednej strane s políciou počas objasňovania vražd spolupracoval, na strane druhej políciu opakovane dezinformoval. Jozef Slovák po doznaní 4 vražd mal tendencie zavádzať políciu tým spôsobom, že stále hovoril o tom, že ešte sú nejaké obete jeho a sú zakopané v Karpatoch. Niekoľkokrát sme vyšli na tie miesta, ktoré nám chcel ukázať. Vždycky sa kopalo, kde ukázal, že sa tam nachádza nejaká jeho obeť, ale nikdy sa nám nepodarilo od tej doby nájsť žiadnu obeť. To, s čím sa stretávame u ľudí, ktorí nevyrastali hlavne v tom ranom detstve, skutočne v ranom detstve, v optimálnych podmienkach, tak tam môže nastať deficit v tej oblasti vyšších citov a u neho skutočne tie vyššie city sociálne, morálne neboli rozvinuté a skutočne tam úplne chýbali primerané zábrany v týchto veciach. Z psychologického hľadiska nie je motivačné pozadie trestného konania veľmi jasné, pretože k činom došlo bez svedkov. V jeho konaní mohli prevládať viaceré činitele. Sexuálny motív, obete boli mladé ženy. Motív zisku, pričom sa nemusí jednať len o materiálny zisk. Vylúčiť nemožno ani ďalšie faktory, ako sú pomsta, odstránenie svedka a podobne. Slovák sám však dodnes odmieta odhaliť motív svojho vražedného konania. Múry Ilavskej väznice ukrývajú mnohé osudy a životné príbehy. Jedným z nich je aj príbeh Jozefa Slováka, ktorý bol za 4 spáchané vraždy odsúdený na doživotie. Nikto nevie, či sa raz dozvieme, prečo museli jeho rukou zomrieť 4 mladé ženy.